výstavou som veľmi spokojná, pretože mi prišlo veľmi veľa ľudí, priestor je nádherný a všetci mi veľmi pomáhali. Musíš ísť na Kubu, aby si odfotila dvere? Nemusím ísť na Kubu, aby som odfotila dvere, ani otvorila dvere, pardon. Ale práve Kuba je pre mňa veľmi inšpirujúca kvôli tým farbám, ktoré vznikajú práve kvôli tomu podnebiu, ktoré tam je. Môžem ťa poprosiť, spravila by si mi jednu fotku, ja to potom keď tak predám, ak sa ti bude dariť. Dobre. Taký portrét. OK, tak sa snaž. Môže byť. Super, ďakujem krásne. Ale to preto, že si taký dobrý model. No, ďakujem. Marek, si ešte schopný konzumovať študentské filmy? Určitě, já jsem schopen koukat na filmy furt, takže jedno, jestli jsou studentský, amatérský, poloamatérský, profesionální. No ale co by student opravdu jako na čem by měl máknout a co by ho měli profesoři přesvědčit, aby netočil, když nemá co říct, aby netočil, když nemá pointu. A nebo jako v mnoha případech tady to končí prostě, teď jsem se rozhodl. Co si o tom budete myslet, to je mi celkem šumák. No, tak my si myslíme, že jsi to nevěděl, že nevíš, jak to zakončit. A naopak je niekto, koho recenziu, keď si prečítaš a dá tomu dobrú kritiku alebo dobré hodnotenia, to dám ešte raz. A je niekto, koho recenzie blablabla. A sú nejakí filmoví kritici, ktorí ťa ešte dokážu Sú nejakí filmoví kritici, ktorí ťa ešte dokážu nalákať na film? Štěpán Kopřiva, to bylo vždycky. A prideľuješ hviezdičky na filmových portáloch? To nedělám, to nestíhám. Jenom se musím přiznat, že vždycky tak jednou za půl roku se přijdu podívat na občas na nějaký ty filmový portály a koukám se, jak si stojí Shocking Hazard, jestli pořád držíme těch 51%. A jak je na tom Kajínek a další projekty, na kterých jsem se účastnil. Takže čisté ego. Prajem vám príjemnú zábavu, dúfam, že niektorí vydržíte do konca a možno bude lepšie sa rozprávať po filme. No. So let's try to keep in balance. The constant giving and receiving. Sme nestihli včera pozvať na hudobnú sekciu na sobotu večer o 19. Lovegasm 21.00 This is Kevin a o 1 v noci Jansky Beats. Príďte všetci. Príďte.